Pokoj a dobro, drahí priatelia, dnes na prvú a zároveň bielu sobotu, keď očakávame Pánovo zmŕtvychvstanie, sa s vami spájame v modlitbe z Medžugoria. Spolu s Pannou Máriou zotrvávame v tichej poklone srdca pred Pánovým hrobom a s dôverou mu chceme odovzdať aj túto našu modlitbu ruženca. Modlíme sa za dar pokoja v našich srdciach, rodinách, vo svete. Prosíme aj za tých, ktorí rozhodujú o pokoji vo svete. Nech nás všetkých prežiari svetlo Pánovho zmŕtvychvstania, aby sme túžili po dobre toho druhého a aby sme vždy bojovali za pokoj a zmierenie. Odovzdajme Panne Márii aj všetky naše prosby, ktoré máme vo svojich srdciach. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Spoločne vyznajme svoju vieru. Verím v Boha, Otca Všemovúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Pilata, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, voskriesenie tela a život večný. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Kruh náš daný, daj nám danas i odpusti nám dlhy naše, kako i my odpúšťame dlžnícime našim, i neuved nás u nápast, nejko i zbavi nás od zla. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech osvecuje náš rozum. Sveta Mária, Majko Božia, molí za nás hriešníke, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech posilňuje našu vôľu. Sveta Mária, Majko Božia, molí za nás hriešníke, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech upevňuje našu pamäť. Sveta Mário, Majko Božia, molí za nás hriešníke, sadaj na času smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Kako bieše na počiatku, tako i sada i vazda u vieky viekova. Amen. O Kriste, Domine Jesu, o Kriste, Domine Jesu, o Kriste.
Prvé tajomstvo, Ježiš, ktorý sa za nás krvou potil. Drahé deti, jed sebectva, nenávisti, vládne ľudskými srdcami a preto nemáte pokoj. Pozývam vás, deti moje, buďte láskou a mojimi vystretými rukami všetkým, ktorých stretávate. V pokore sa modlite za pokoj a pracujte na zmierení medzi ľuďmi, aby bolo každému človeku dobre na zemi. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Matka, tvoje slová nám jasne ukazujú, čo nás trápi a prečo nemáme pokoj. Otvor nám oči a uši, aby sme dobre pochopili, čo nám chceš povedať. Prosíme o dar osobnej premeny, o dar hlbšieho návratu k Bohu. Náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Кровь нас свагдани дай нам днес, и отпусти нам дуги наши, како и ми отпущамо душницima нашим, и не уведи нас у напаст, него избави нас от зла. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Kako biješ na početku, tako i sada i vazda, i u vijeki vekova. Amen. O Ježišu, Oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od pakalnego ognja i dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Misericordias Domini, in aeternum cantabor. Misericordias Domini, in aeternum cantabor. Druhé tajomstvo, Ježiš, ktorý bol za nás bičovaný. Drahé deti, jed sebectva a nenávisti vládne ľudskými srdcami a preto nemáte pokoj.
Mária nás učí, že sebectvo a nenávisť sú jed. A vieme, že jed je nebezpečný a nikto z nás by sa nechcel otráviť. Avšak, ak je v našom srdci sebectvo a nenávisť, nosíme v sebe jed a ten otravuje naše zmýšľanie a vzťahy. Matka, ukazuj nám, v čom sme sebeckí, ku komu prežívame nenávisť alebo neprijatie. Pomôž nám s tým, Matka, aby sme si neotrávili dušu. Nech Pán svojou predrahocennou krvou očistí naše srdcia od sebeckých túžob a plánov. Nech sa sebectvo a nenávisť premení na veľkodušnosť a lásku. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Kruh náš svakdaný daj nám dnes i odpusti nám dlhy naše, kako i my odpúšťamo dlžnícima našim, i neuvedi nás u nápast, nego izbavi nás od zla. Amen. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeki vekova. Amen. О мій Ісусе, Oprosti nam naše grijehi, očuvaj nas od pakalnog ognja i dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Jesu Christe, miserere nobis. Jesu Christe, miserere. Jesu Christe,
Tretie tajomstvo. Ježiš, ktorý bol za nás trním korunovaný. Pozývam vás, deti moje, buďte láskou a mojimi vystretými rukami všetkým, ktorých stretávate. Matka, učíš nás, že byť láskou je rozhodnutie. Láskou môže byť len ten, kto vie, že je milovaný. V Evaníliu čítame, že Ježiš miloval všetkých učeníkov, ale iba Ján o sebe píše ako o tom, ktorého Ježiš miloval. Teda iba Ján si celým srdcom uvedomoval, že je milovaný a že aj on má byť láskou. Matka, pomôž nám odstrániť všetky klamstvá a odsúdenia o nás samých, ktorým sme uverili. Nech sa naše srdce otvorí na prijatie Ježišovej lásky, aby sme mohli byť tvojimi vystretými rukami, ktoré sa dávajú nezištne, pokorne a nenápadne. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Pro nás svakdaný daj nám dnes i odpusti nám dlhy naše, kako i my odpúšťamo dlžnícima našim. I neuvedi nás u nápast, nego izbavi nás od zla. Amen. Esi sveicināta Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis Jēzus. Свята Марія, Майко Божія, молись за нас грішники, sada i na času smrti našej. Amen. Esi sveicināta Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis Jēzus. Свята Марія, Майко Божія, молись за нас грішники, sada i na času smrti našej. Amen. Esi sveicināta Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis Jēzus. Свята Марія, Майко Божія, молись за нас грішники, sada i na času smrti našej. Amen. Esi sveicināta Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis Jēzus. Свята Марія, Майко Божія, молись за нас грішники, sada i na času smrti našej. Amen. Esi sveicināta Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis Jēzus. Свята Марія, Майко Божія, молись за нас грішники, sada i na času smrti našej. Amen. Esi sveicināta Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis Jēzus. Svētā Marija, Майко Божія, молись за нас грішники, sada i na času smrti našej. Amen. Esi sveicināta Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis Jēzus. Svētā Marija, Майко Божія, молись за нас грішники, sada i na času smrti našej. Amen. Esi sveicināta Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis Jēzus. Свята Марія, Майко Божія, молись за нас грішники, sada i na času smrti našej. Amen. Esi sveicināta Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis Jēzus. Свята Марія, Майко Божія, молись за нас грішники, sada i na času smrti našej. Amen. Esi sveicināta Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis Jēzus. Свята Марія, Майко Божія, молись за нас грішники, sada i na času smrti našej. Amen. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam. Како бияше на початку, тако и сада и вазда, и веки веков. Amen. Mans Jēzu, Oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od pakalnega ognja i dovedi v raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Now
нас, Господине, praštati, kao što si ti oprostio nama. Nauči nas, Gospodine, ljubiti, kao što si ti ljubio nas. O Isuse, o Isuse, o Isuse, smiluj nam se. O Isuse, o Isuse, o Isuse, smiluj nam se. Štvrté tajomstvo. Ježiš nesie ťažký kríž. V pokore sa modlite za pokoj a pracujte na zmierení medzi ľuďmi, aby bolo každému človeku dobre na zemi. I v tejto modlitbe ruženca v pokore prosíme o dar pokoja a o tvoj mocný príhovor za nás. Túžime sa učiť od teba zmiereniu. Pozývaš nás pracovať na zmierení medzi ľuďmi a my si uvedomujeme, že nie sme vždy zmierení so svojím krížom, problémom, blížnym a podobne. Potrebujeme dar pokoja, aby sme prežívali zmierenie v srdci a potom ho vyprosovali aj iným. Pomôž nám, aby sme boli nositeľmi pokoja a odpustenia. Chráň nás pred podnecovaním konfliktov a rozširovaním klebiet. Nech je naše srdce čisté a čestné pred Pánom. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Kruh náš svakdaný daj nám danas i odpusti nám duge naše, kako i my odpúšťamo dužnícima našim. I neuvedi nás u nápast, nego избави нас от зла. Аминь. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами,
и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Sveta Mário, Majko Božia, modli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Слава Отцу и Сыну и Духу Святому. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. О мой Иисус, Prosti nam наши грехи, очувай нас от пекельного огня і доведи в рай све душе, особito one, koji ma najveća potreba Tvoga milosrđa. Isuse moj, sjeti sa mene, kad budeš ti u svome kraljevstvu. Isuse moj, sjeti sa mene, kad budeš ti u svome kraljevstvu. 5. tajomstvo. Ježiš, ktorý bol za nás ukrižovaný. Pracujte na zmierení medzi ľuďmi, aby bolo každému človeku dobre na zemi. V tomto desiatku sa pýtame spolu s Tebou, Matka, čo môžeme urobiť preto, aby bolo našim blížnym dobre na zemi? Čo my sami potrebujeme k tomu, aby nám bolo dobré? O koho dobro sa najviac usilujeme? Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Kruh náš svakdaný daj nám dnes i odpusti nám dlhy naše, kako i my odpúšťamo dlžnícima našim, i neuved nás u nápas, nego izbavi nás od zla. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Gerbei Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeki vjekova. Amen. O mano Jėzau, Oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od pakalnego ognja
i dovedú v raj sve duše, a osobito one kojima je najväčšia potreba Tvojho milosrđa. Modlíme sa za svätého Otca na jeho úmysly. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Kruh nás svadený, daj nám danas i odpusti nám dlhy naše, kako i my odpúšťamo dlžnícime našim, i neuved nás u nápast, nejko izbavi nás od zla. Amen. Zdravos Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Majko Božia, molí za nás griešnike, sadaj na času smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Kako bieši na počiatku, tako i sada i vasta u vieky viekova. Amen. Večné odpočinutie daj dušiam zomrelých, Pane. A svetlo večné ním svieti, nech odpočívajú v pokoji. Amen. A teraz, po chvíľke ticha, sa zasvetíme Panne Márii. Mária, Dnes pre Tebou a v Tvojich rukách si obnovujem a potvrdzujem svoje krstné sľuby. Navždy sa zriekam satana a všetkých jeho skutkov a zasvetujem sa Ježišovi Kristovi, jeho božskému srdcu. Chcem niesť svoj kríž a nasledovať Krista po všetky dní svojho života podľa vôle nebeského Otca, pre tvárou celého nebeského dvora a celej cirkvi sa dnes, o Mária, zasvedcujem Tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Buď mojou matkou a kráľovnou, vo všetkej podriadenosti a láske Ti odovzdávam a zasvedcujem svoje telo a dušu, svoj majetok viditeľný i neviditeľný, plody svojich dobrých skutkov, minulých, súčasných aj budúcich. Prenechávam Ti absolútnu slobodu, aby si vládla nado mnou a nad všetkým, čo mi patrí, podľa Tvojho zaľúbenia, a to všetko pre väčšiu slávu Božiu, teraz i na veky. Amen. Kráľovná pokoja, Oroduj za nás. Pán s vami. Nech vás na príhovor Panny Márie, kráľovnej pokoja, svätého Jozefa, žehná, ochraňuje svojou láskou, naplňa všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Ostávajte v pokoji.